Keď chceme hovoriť o začiatku Združenia kresťanských spoločenstiev mládeže, nedá sa nespomenúť profesora Kolakoviča, ktorý už počas druhej svetovej vojny prišiel na Slovensko. Vladimír Jukl a Silvester Krčméry, ktorí boli sami členmi týchto spoločenstiev profesora Kolakoviča, tak po výjdení z väzenia sami začínajú šíriť túto myšlienku prostredníctvom vysokoškolákov a na internátoch. Práca laického apoštolátu, detí, mládeže a rodín bola za totalitného režimu koordinovaná tajným biskupom Korcom. Po nežnej revolúcii sa táto situácia zmenila. Každý tento prúd laického hnutia sa vlastne zaregistroval ako vlastné občianske združenie Hnutie kresťanských rodín, Hnutie kresťanských spoločenstiev detí ERKO a Hnutie kresťanských spoločenstiev mládeže. Čo sa týka tých osobností, ktoré si pamätám, že vlastne za tým celým stáli, tak samozrejme tým najdôležitejším bol otec biskup, potom neskôr kardinál Korec. A samozrejme osobnosti ako Vlado Jukl, Silvo Krčméry, Peter Murza, Palo Benko, Dano Bédi a Jožko Valábek, ináč volali sme ho Jožko Zvarač. To bola veľmi sympatická osobnosť. Bolo tam veľa nadšenia, takej obetavosti, hovorím, taká istá dobrodružnosť a bolo to naozaj tak reálne zamerané na Krista, na život ducha. Hej? Ale súčasne nebolo to nejako odtrhnuté od spoločnosti. Práve tá práca s písmom a to zdieľanie vždy malo viesť k tomu, aby človek autenticky žil ako kresťan v každodennom živote. A to teda zahrňalo aj to, aby človek mal záujem o to, čo sa deje v spoločnosti, o politiku. Si pamätám, jak Silvo Krčméry nám veľmi zdôrazňoval aj čítať noviny, proste analyzovať, byť ochotný podporiť dobré veci, spravodlivosť, hej, také autentické ľudské práva. Prvým predsedom Hnutia kresťanských spoločenstiev mládeže, alebo dokonca ešte predtým to bolo LAHM, Laické apoštolské hnutie mládeže úplne na začiatku. Hľadali sme tiež názov, ktorý by bol vhodný a vhodnejší, tak bol otec Peter Murza. On vlastne bol na konci 80. rokov tajným kňazom. Dano Bédi naozaj bol vlastne výkonný tajomník HKSM, že on tam strávil, poviem obrazne, noci a dni a naozaj vybudoval systém, vyznal sa v zákonoch a naozaj postavil taký dobrý fundament. A tak vlastne už hneď v tom 90. roku vzniká asi prvá taká iniciatíva, aktivita stretnutia vysokoškolákov, kresťanských vysokoškolákov na Starých horách, čo neskôr sa vlastne etablovalo ako akcia, podujatie Akadem, stretnutie akademickej mládeže. Jeden taký fenomén chcel spomenúť, ANEM, čiže to je anglický a nemecký tábor. To si dosť presne pamätám, v 91. bol prvý tábor bol taký kombinovaný aj anglický, aj nemecký. V roku 1991-92 rozbehli púť Muráň Levoča práve na Levocký odpust, ktorý bol začiatkom prázdnin. Pamätám sa, že napríklad jedna z vecí bola taká, že práve púť Muráň Levoča bola chvíľou, kedy som sa učil hrať na gitare. A ako keby tie úplne prvé začiatky a tým, že sme týždeň putovali a mali na sebe stále gitary a stále hrali, tak to bola celkom dobrá škola, že to bolo také veľmi, veľmi fajn. Vtedy sme fungovali v Bratislave, kde stále teda Katarinka má centrálu, kde je najviac mladých ľudí vysokoškolákov, ale zároveň tu bola aj taká, volali sme to centrálko, čiže aj taká centrála ZKSM z tretiek vysokoškolských, kedysi v tej dobe v 94. ešte neboli žiadne UPCčka, ani to prvé bratislavské. A vlastne ZKSM fungovalo na vysokoškolákoch, kde boli obrovské akcie. Pamätám si napríklad Krížová cesta, keď sa robila do Mariánky pred Veľkou nocou,
Nebola to jednodňová krížová cesta, pretože bolo toľko vysokoškolákov, taký záujem, že by sme sa tam nepomestili a preto sa to robilo 4 dní po fakultách a každá fakulta alebo 2-3 fakulty mali inokedy termín, kedy bola krížová cesta. Čiže vtedy sa tu veľa dialo a bolo za tým ZKSM a to centrálko, čiže stretnutie všetkých ZKSMáckých animátorov v Bratislave, čo robili s mladými a s mladými vysokoškolákmi. Ale taktiež sme si uvedomili, že aj taký stály kontakt s animátormi je tiež veľmi dôležitý, že nestačí len akoby ich vyškoliť, ale im byť stále na pomoci a tak vlastne Hnutie kresťanských spoločenstiev mládeže začína vydávať animátorský časopis Lekno a postupne sa začínali aj organizovať aj stretnutia pre animátorov. Vlastne práve na jednom z tých animátorských stretnutí v Žiline Peter Herceg prišiel za mnou. Prišiel som za ním s 5 fotkami a s nápadom, že teda je taká nejaká ruina a chceli by sme robiť pre mladých zo Slovenska také tábory, kde by zachraňovali tú ruinu a zároveň by tam bol aj duchovný rozmer, bol by to kláštor. Či by sa na to dal nahovoriť. A bol som potešený, že teda reflektoval na to, bol veľmi, veľmi rád a len povedal, dobre, kedy sa tam pôjdeme pozrieť. Pozháňali sme kontakty, statika, pamiatkárov, išli sme do toho. Okrem týchto aktivít celoslovenského charakteru sme si ale uvedomovali na ZKSM, že do každej dedinky, do každého mesta nedokážeme mať vplyv alebo hľadať spoločenstvo a tak sme hľadali spôsob, ako cez aj nielen tú občiansku, ale aj cirkevnú štruktúru tie jednotlivé spoločenstva prepojiť a aj tie oblastné centra prepojiť. A tak v roku 1997 sme rozbehli po diecézach konferencie o mládeži. Ovocím týchto konferencií diecéznych o mládeži, ale aj celoslovenskej konferencie a samozrejme aj tej práce Stanky Prítrskej bolo aj založenie diecézneho centra pre mládež na Španej doline v rámci sekcie pre mládež Banskobystrickej diecézy, čo vlastne vzniklo 1.6.1999 a práve so Zlatkou Ligošovou a Zuzkou Jurčovou sme vtedy začali chodiť aj po iných diecézach a presviečať otcov biskupov, ako je veľmi dôležité v rámci života mládeže v diecéze mať aj takéto centrum pre mládež. To, čo nám najviac pomohlo v práci s mládežou na začiatku, aj ten rozvoj, bol veľmi ovplyvnený Združením kresťanských spoločenstiev mládeže a menovite Stankou Prítrskou, ktorá prišla a zvolala aj také stretnutia a potom otvorila interdiecéznu animátorskú školu, kde sme sa stretávali ľudia z rôznych diecéz, aj kňazi, aj laici a zrazu sme chytali taký možno širší obraz a vedeli veci viac poukladať a vďaka tomu vznikli aj komisie pre mládež v jednotlivých diecézach, vďaka tomu vznikli aj animátorské školy, lebo to bol taký impuls, ktorý prichádzal a tam prichádzali aj rôzni hostia aj zo zahraničia, ktorí nám pre nás boli obrovskou inšpiráciou práve v tom, že ako robiť prácu s mládežou, ako to uchopiť, ako to ťahať. Takže myslím si, že to bolo veľmi významný krok, možno, že dodnes to už mnohí tí, ktorí teraz pracujú s mládežou, už nevedia, nepamätajú si, ale my, ktorí sme chodili na tú interdiecéznu školu na začiatku a stretávali sa so ZKSM a so Stankou a s tým takým nadhľadom, tak to bol impuls, ktorý sa nedá vymazať z práce s mládežou na tej slovenskej úrovni. Prvýkrát so ZKSM som presne stretol, keď som bol prvýkrát na pešej púti, a teda určite som o ZKSM počul už predtým, ale tak konkrétne na tej prvom ročníku pešej púti, kde som mal 14 rokov. Cez tú pešiu púť nejak napojil na ZKSM a na nejaké fungovanie ZKSM, na nejaké spoločenstvo a tak to išlo ďalej už. Pamätám si ešte tých vtedajších lídrov, ako bol Peťo Prieložný, Ľubo Potočiar, Janko Gombala, Dano Bédi, Áďa Kútniková. To boli určite takí hlavní lídri, čo si pamätám, taký ťah u nich v tom čase. A v podstate
to mi takisto veľa dalo, že sme sa s nimi stretávali aj na CSR-kách, ale to boli ľudia, ktorí takisto aj chodili a organizovali aj pešiu púť. Takže my sme potom sa dosť také, by som povedal, také silnejšie púto medzi nami vzniklo. Z hnutia sa stalo Združenie kresťanských spoločenstiev mládeže a zároveň vznikalo aj České združenie Ageus. Vlastne Ageus vznikol zo všetkých tých, čo boli na sekretariáte a na sekretariáte nezostal vtedy už ZKSM nikto. No ale základom bolo, že sme mali vlastne oblastné centra, naďalej fungovala celoslovenská rada. To gro, vlastne tá podstata. No a blížili sa vyúčtovania, blížilo sa podanie žiadosti na ministerstvo kultúry a to znamenalo získávanie financií na ďalší školský kalendárny rok. Tak. Aj s novým predsedom Jankom Gumbalom sme šli do toho. Ja som vlastne bola vtedy vedúca oblastného centra Malacky, čož bolo blízko Bratislavy, robila som v Stupave. Tak sme to nejako tak skúsili, že ideme teda nejako do toho a háňali sme veci, robili podklady. V zamestnaní som dala výpoveď a vo februári 2000 som nastúpila. Momentálne ako jediný zamestnanec vtedy z KSM. Neskôr prišla Janka Kamenská zo Zvolena, tá sa vlastne presťahovala, takže zmenilo nám to vlastne všetko, čo bolo dovtedy. Časom som aj začala bývať v Bratislave, spolu s Jankou vlastne, keď prišla. No a predseda sa k nám pridal až v júni, keď mu skončilo zamestnanie, čo mal predtým. No z jednej kancelárie sa neskôr stali dve. No a potom neskôr pribúdali ďalší. Tak ZKSM bola pre mňa v prvom rade výzva. Ako po tej stránke, že vlastne som mala nejaké skúsenosti už z oblastného centra vo Zvolene, kde sme vlastne s Jankom spolupracovali a ešte s Jogím, ak si niektorí teda pamätajú. A výzva to bolo aj po tej stránke, že som vedela, že to bude práca s ľuďmi. Ano, a vlastne moje gro práce bola komunikácia s oblastnými centrami, to znamená s vedúcimi oblastných centier, poskytovanie základných informácií o tom, čo sa deje, čo vzájomne potrebujeme jeden druhému dať. No, čo sa týka projektov, tak si pamätám, že som dostala na starosti projekt Akadem. A to bola dobrá skúška ohňom pre mňa, pretože to bola veľmi veľká akcia. Zároveň na to, že vlastne som bola vtedy mladá bez akýchkoľvek skúseností, tak som musela komunikovať s cirkevnými predstaviteľmi, so zástupcami vysokých škôl. Takže po tejto stránke to bolo naozaj veľmi náročné pre mňa, ale každopádne spätne to hodnotím ako niečo veľmi pozitívne a dobré, pretože človek sa pri tom veľmi veľa naučí. Keď som prijal službu ako predseda Združenia kresťanských spoločenstiev mládeže, tak môjim cieľom bolo, aby vlastne naše aktivity a všetko to, čo robíme, bolo cieľené na konkrétneho mladého človeka. Aby sme mysleli naozaj nie na to, že robíme nejaký veľký projekt, ale že na tom projekte bude konkrétny mladý človek, ktorému sa musíme venovať. Že je to taká naša šanca, že keď prišiel ku nám, tak vlastne ho podchytiť a sprevádzať ho vlastne v jeho živote. Pamätám si, že v roku 2002 sme robili na viacerých takých projektoch na samofinancovanie ZKSM. Uvedomili sme si, alebo stále sme si uvedomovali, že nie je dobré, že ZKSM je závislé len od jedného finančného zdroja, že keď sú mladí ľudia robiť také dobré veci, potrebujú mať aj väčší balík peňazí, ale aj z viacerých zdrojov. A preto kolega Martin Mihálik prichádzal s veľmi peknými kreatívnymi nápadmi, či už nejaké hry spoločenské vymyslel, alebo proste nejaké obchodíky, alebo brožúrky, námety na stredka. Ja si myslím, že tieto aktivity a vôbec toto celé veľmi predbehlo svoju dobu. Rozmýšľali sme veľmi dlho, že by bolo dobre, keby ZKSM malo nejaký projekt, kde by bol nejaký sociálny. To znamená, že by tam bol nejaký sociálny rozmer, kde sa pomáha niekomu, ktorý je v núdzi. Preto sme vymysleli projekt Za dobrú radu, kde počas mesiaca október mladí ľudia chodili po domácnostiach v rámci svojej dediny, v rámci svojho mesta, kde vyhľadávali starých ľudí a im pomáhali.
A starí ľudia im neplatili za to, ale dávali im dobré rady. Ako sa čo správi, ako sa čo uvarí. Jednoducho to dobré, čo sa tí starí ľudia naučili počas svojho života. A malo to veľmi pozitívne ohlasy. Tento projekt sme vymysleli spolu s manželmi Pivkovcami. Projekt Dubová Kolonorum, kde sme v Seliackej Dubovej zachraňovali kostolík svätého Kozmu a Damiana. A veľmi sa teším, že vlastne ten projekt stále funguje. Erik Herceg Eliáš vlastne si ho zobral tak pod patronát a robí naozaj veľmi pekné veci. Ešte z tej histórie, možno, čo niektorí neviete, tak rozbiehal to okrem iných Roderík, potom to zobral Miron. To, že sme sa stali súčasťou vlastne ako spišská diecéza ZKSM, tak nás tak posúvalo do tých celoslovenských stretnutí a potom sme si uvedomovali, že môžeme napomôcť tomu chodu a tak Janko Gombala, bývalý predseda, ma poprosil, uvoľnil, otvoril cestu, aby som možno viac vstupoval do predsedníctva. Potom vlastne som bol nejakým podpredsedom v ZKSM a potom, keď on videl to, že Pán Boh ho volá a môže ísť na inú úroveň vlastne do Rady mládeže Slovenska, tak ako keby vznikol ten priestor, že to miesto predsedu bolo voľné. A ja som vtedy sa pýtal aj viacerých ľudí, že či by to bolo dobré, že by som šiel, aj s otcom biskupom som tom konzultoval a on mi povedal, že hej, že je to dobré, že môžem ísť. A tak vlastne vtedy som aj dal ako keby kandidatúru na predsedu a odvtedy som vlastne v tejto úlohe službe. Počas môjho pôsobenia v ZKSM ako dobrovoľníka, neskôr zamestnanca, sme neustále hľadali spôsob alebo zamýšľali sme sa nad tým, ako mať čo najväčší dosah a vplyv na konkrétneho mladého človeka. A v celej tej spleti takej činnosti spoločenstiev na Slovensku sa nám javilo ako veľmi dôležité ovplyvňovať a formovať vedúcich spoločenstiev. Ja som vedel, že som spoznal Boha nejakým iným spôsobom, ale nevedel som nájsť nikoho, kto by ho poznal rovnako ako ja. Vo farnosti to bolo také nepoznané, bolo to také tradičné, ale veľa starších ľudí, mladých bolo veľmi málo. A po tých 3 rokoch vlastne prišli také postupné momenty a jeden z nich bolo teda aj kontakt so ZKSM a druhý z nich bolo to, že nejaká malá skupinka ľudí na Sliači, birmovancov prežila takéto obrátenie, takéto rozhodnutie pre Boha a začali sme sa stretávať, možno 10. A vtedy, keď sme sa začali stretávať, tak si pamätám, že sme vlastne mali ako nosné veci niekoľkokrát do roka chatu s duchovnou obnovou a stretnutím. A práve toto bola vec, kde sme potrebovali pomôcť, kde sme potrebovali trocha ako keby ísť ďalej. A moja sestra, myslím, že vtedy pracovala v ZKSM, čiže nejakým spôsobom sme sa skontaktovali a som začal do toho vstupovať a hľadať, že čo to môže byť. A ZKSM nám potom priniesol taký nový obzor, nový pohľad na ďalšie veci na Slovensku a takisto podporu, nejaké know-how, nejaké zastrešenie, nejaké financie, mnoho ďalších vecí, ktoré nám ako rozbiehajúcemu sa spoločenstvu, ktoré malo veľké túžby ísť a evangelizovať, hovoriť o Bohu to, čo sme prežili my s ním, tak nám to veľmi pomohlo. A potom vlastne tá cesta sa vyvíjala veľmi, by som povedal, rýchlym tempom a ja som začal pracovať s ZKSM a potom sme založili vlastne na pozvánku Rady pre mládež projekt Godzone, ale respektíve Godzone turné. V roku 2009 bolo prvé a potom v roku 2010 bolo vlastne začiatok v januári celého projektu Godzone. V tom období, keď prebiehal audit v ZKSM, takisto sa začali rozvíjať nové projekty, ako bol projekt Tvoja vec, ktorý sa zameriaval na 7 vrchov spoločnosti a na rozvíjanie rôznych oblastí spoločnosti, teda nie len na vzdelávanie, ale aj na politiku napríklad. A boli mnohé také modlitebné aktivity, kedy sa ľudia modlili za politickú oblasť a za politikov. Z toho potom vznikol vlastne projekt Adoptuj si politika, v ktorom si ľudia mohli adoptovať politika a modliť sa za neho. A to sa nakoniec rozvinulo do takého širšieho projektu Kresťan v politike. ZKSM má v súčasnosti viac ako 10 000 členov, ktorí sú združené v 30 oblastných centrách a v tých 30 oblastných centrách je združených viac ako 480 základných kolektívov, čiže spoločenstiev. ZKSM napríklad v roku 2014 uskutočnilo alebo zorganizovalo viac ako 2560 podujatí, na ktorých sa zúčastnilo cez 137 000 účastníkov.
napriek tomu, že tí ľudia ma nepoznali, tak ja som sa tam cítila prijatá. Ja som nepotrebovala bojovať o tú pozíciu, čo je dnes ako štandardné, hej, keď nastúpiš napríklad niekam. Ja som bola prijatá. A to si myslím, že to je veľmi, veľmi dôležité pre človeka. O to skôr pre mladého človeka, ktorý sa snaží niekde zaradiť, niekam patriť. Takže s týmto som ja nemusela bojovať. A zároveň to bolo také zázemie, také know-how, zastrešenie vo veľkej miere, že sme cítili, že niekto nad nami drží ochrannú ruku a že keď sme sa snažili priniesť niečo nové ako spoločenstvo SP a Gazon projekt, tak vždycky ZKSM bola taká dobrá ochranná ruka, ktorá nad tým bola a toto bolo pre nás veľmi vzácne a stále je. To vlastne, že sa tam zažívalo to spoločenstvo, že sa zažívalo to odovzdávanie aj tej viery, tie priateľstvá. S mnohými doteraz sme v kontakte, alebo aspoň sem tam sa stretávame. To je niečo, čo vlastne na čo nezabudnem, čo mi zostane ako taká spomienka. Ďakujem Bohu, že vytvoril ZKSM, že ho celý čas prevádzal a že som mohol byť toho súčasťou a vidieť tie všetky zázraky, ktoré robil. A teším sa na to, že stále spolu môžeme kráčať bližšie k nemu. A verím, že teda ešte môžeme urobiť veľa dobrého aj v našom okolí, pre naše spoločenstva a pre samých seba na našom raste za Bohom. Ľudia, ktorí teda boli v tých 90. rokoch za ZKSM a vidím, akú cestu odvtedy ZKSM spravilo, kde je dneska a vidím, že stále rastie, rozvíja sa, naberá nové a nové rozmery, čo je skvelé, pretože každé dielo, aj Božie dielo, pokiaľ stojí, zaspí, tak vlastne upadá. Musí napredovať a musí hľadať tie cesty a ZKSM cesty k mladým ľuďom. Tak želám, aby dokázalo ďalších 25 rokov nájsť tie správne cesty k osloveniu mladých ľudí, k pozvaniu do budovania Božieho kráľovstva a k pozvaniu k evangelizácii Slovenska, každej dediny, každého mesta, ale aj celej Európy a sveta.